Webové stránky katastra a finančného riaditeľstva ohrozujú duševné zdravie človeka. Aspoň takto vnímajú Jakub a Peter. Obaja sa rozhodli, že vo svojom voľnom čase zorganizujú skupinu odborníkov, s ktorými sa pokúsia vylepšiť už existujúce štátne weby. Oslovili sme niektorých ľudí, ktorí prijali naše pozvanie a ktorí teraz zadarmo celý deň pracujú na zlepšeniach, ktoré by sa dali aplikovať. Podľa mladých webdesignerov a grafikov sú štátne weby, ktoré majú slúžiť bežným ľuďom napísané zložitým jazykom, sú komplikované a zaostávajú aj po grafickej úprave. Celkovo chceme ukázať, že ak sa to dá spraviť lepšie pre užívateľa, že ten užívateľ nie je programátor, ale ten užívateľ je proste bežný človek ako ja, moja mama, moja babka. Obsahom našich zmien má byť vlastne taká použiteľnosť, že príde človek na portál a to, čo potrebuje, vie nájsť. Zmeny, ktoré mladí webdesigneri navrhli, prišli dnes odprezentovať priamo kompetentným na ministerstvo financií. Našou ambíciou bude, aby sa tieto zmeny naozaj začali zapracovávať už teraz do bežiaceho IT projektu na katastri a takisto do bežiacich projektov na finančnej správe. Okrem zmien v portáloch, ktoré už existujú, prišli mladí odborníci aj s nápadom na nový web. Kde by sa dali nahlasovať chyby na akýkoľvek štátnych portáloch. A tá realizácia toho portálu by bola podľa mňa viac menej jednoduchá a rýchla. Autori projektu veria, že neostane len pri sľuboch a ich návrhy sa prejavia na kvalite štátnych webov už v tomto roku. Kristián Čekovský, RTVS.